ich natáčam, Ričo? Áno, že. Takže, takže Čavez. Ja som Buro a toto je video z YouTube SMP. To je iba testovný server, ale možno z tohto budú videa. Som operátor. Takže hrá tu Riro a dobre, tak poďme na to. Idem späť survival a poďme hrať. Ty tu máš. Ja A môžem ti dať aj kobol nejaký. Netreba, A ja máš si netežím. kobol. Natežím si. No, natež si. Dobre, tu aspoň Dobre, nejaká týžba. idem asi po tie ovce tam, čo sú. A ty keď si natáčal na tom OBS-ku, tak koľko si mal FPS-ok? Ja som nenatáčal na OBS-ku, na OBS. Streamoval. Haló? No, streamoval som. Filip, No? čo má znamenať lime carpet a tam je birchwood? Nič. Jakže nič? Čo za secret chceš tu zas máš? Nič tam není. Určite. A nechci sa tam pozrieť, tak to ti odporúčam. Alebo počkej. Pozrel som sa tam a nechce sa mi tam chodiť, takže som hodný. No, tak vidíš. Lebo tam bola taká diera krásna, ktorú si asi urobil ty. Hej. No, tak... No, fakt tam bola diera. Tak ja som taký, že dobre... Tak tam Ty urobím... kokos, prečo je tu... Asi ich zabijem rovno, nie? Kokos, aj kraviek tu je dosť. Kde mám už trošku vlastne. No, dobre. Ja... Tak ty je... A čo je dnešný cieľ? Dostať sa na mesiac alebo urobiť pivo? Nie, full netherite. Dostať sa na mesiac je jednoduchšie. Tak ti poviem. Robiť pivo? No, pivo není môj cieľ, to nikdy nebude robiť pivo Tak môj sa cieľ. dostaňme na mesiac. Dostaňme sa na mesiac. Aj, ja mám akože koper. Zatiaľ potrebujem teraz andesite. Vieš celkom pekne stavať? Podľa toho čo? Adam pekne stavať. Raketu. Ja aj raketu? Čo ja viem. Ja som nikdy nestavila raketu. Lebo akože ty môžeš postaviť raketu a ja ju spojazním. No dobre, ho postavím. Ale počkej. Alebo môžeme urobiť onu, čo má Elon Musk tú raketu, tú Starship. Áno, ja ju mám stiahnutú na schematiku. Dobre, ty Starship. Počkej, ja si tu pokiaľ... Takže ľudia, dajte teraz v tomto momente odber, inak vás zasiahne blesk. Počkej, ja som chcel na druhú stranu, ale som chcel späť na to. Ináč nemám hunger za chvíľu. A nie, preto... Aha, úplne. Dáme také, že lomeno heal. A počkej, to tu není, ja tu nechci platiť. Inak keď bude noc, tak sa pozri na oblohu, sú tam planéty. Na to je, ja mám teleskop na to. Ty máš však na to treba ametist. No a? To bolo v tej caveke podvodnej. Počkaj chvíľu. Ty si už jak Witcher. Čo? Aký Witcher? Čo som na Netflixe? Zaklinač, on Ja ľubí viem. monštra. Ja viem. Ja som to pozeral na Netflixe, prosím ťa. Hej, ja som to kúkal s tým bratrancom, on to kúkáva. Práve, ja som to už videl. Tak keď to vyšlo, tak. Hej, ja som to zvládol tejto černej oči. Prečo tak veľa sheeps? Akože mi nesťažujem sa, urobím si postiel a... Sheeps? Že ako je sheepy? Nie, ja hovorím po anglicky, čo? Počkaj, ja... Aj ty si urob posteľ a ja si urobím posteľ. Dobre, z vesnice.
si zoberieš skôr. Nie z vesnice. Ja už spím. Sweet dreams are made of these. Whoever wants. Dobre. Tak, Ričo, ja som si ťa... Ne, počkej, jak to mám. Dobre. On je fakt dotraný. Ale ja si musím urobiť... Áno, počujeme sa. Čo to ten brosky, to čo bolo? To je nový hit, to bude. Ja som otvoril, prvé vajíčko som hodil a padla mi z toho číkenka. No. Tam bolo minimálne, lebo ja keď som sa nudil, ja keď som tu avkoval, nech ten server beží, no tak ja som z jednej chikenky som získal vajíčko, z toho dropla ďalšia chikenka, potom som ich rozmnožil a tie vajíčka som znova hodil a takto som ich tam dal asi že 80. Nie, fakt. Ješma. Ja urobím toto. Čo je hops seed? Čo je hops? Aký hops? Ja mám nejaký hops. Ja počkej, ja som to zase niečo mal. Ukáž. Hops. Jaj, to je pivokraft. Pivokraft. 3 kouly je 1000 milibaketov raketového paliva základného. A to je... Milibaket je jeden bucket. 1000 milibaketov je jeden bucket. No a na jeden bucket vydrží koľko akože? Jeden bucket vydrží... 3 roky. Neviem, tak potrebuješ asi, že 10 bucketov na cestu na mesiac a 10 späť. To je pohode, no. Pohode, tak to je lacné. Čo mám taký... Počkej, vo Forge nemám tie svoje save hotbars. Máš. Tak si ich saveol aj tam. Vo Forge nie, vo Forge som si ich nesaveol, iba No tak si ty, no tak ich nemáš. A ty si kde, prosím ťa, keď nie si vo Village? Ja netuším, nahore. Na tej snežnej? Nie na snežnej, na pláňovej. A sú tu ovce. Nice, ja to tiež zabijem. Let's grow a garden! Prečo si natočil tak málo videí, že z Grow a Garden? Prečo si to až tak netryhardil? To nebavilo. Fakt, teba to nebavilo? A prečo si tedy natočil druhé video? Čo? Prečo si natočil druhé video z toho? Však akože chcel som ešte pomýlkovať trošku, ale už ma to ani nebavilo, ani to nemalo tak veľký úspech, takže som radšej sa venoval niečo iné. Yes, mám dust ten na zbrane. Áno. Mne sa zničila... Čo som jej ubral? Nie, kde si? Tu je. Bro. Čo, trident? Taký trident, nie trident, čo? Tu zabijam túto. Blbosť. Počkej, pumpkin si berem. Akože ja tu... Yes. Pumpkiny ber, lebo sa tu dá urobiť pumpkin spice pivo. Ja, že je pumpkin spice latte, to by bolo fajnové. Do Starbucks. Nie, pivo. A Však tu je pivokraft. ja viem, že to je pivokraft. A na čo ti je pivokraft? Na pouštný, bez toho, aby si išiel do nedru. Na poučný? Hej, akorát, že uvariť jeden trvá, že 15 alebo 20 minút. No vidíš, ale ja ti tak poviem, že v nedri si za chvíľu. Však áno. No tak na čo to je reálne? Teoreticky, počkaj, my teoreticky musíme možno chodiť do nedru na to, aby sme sa dostali na mesiac.
Ale keď chceš dohrať hru, tak musíš ísť do nedru. Ja neviem. A my chceme ísť zabiť toho... Počkaj, vlastne nie, my potrebujeme deployer. Musíme ísť do nedru, ale že po jednu vec. Čo? Jej deployer, Po aha. jednu. Hej, deployer. Ten najhoršia vec, tie blaze burnery. Ty kokso, ja som akože... Ten bron... Ale ty tam nemusíš right kliknúť na počkaj. Sekundičku ešte. No akože máš 3, 2... Čakaj, stoj. Tu je trhlina. Dobre, tak sa to Ďalšia. neportujem ťa. No, môžeš portnúť. Ty sa portni ku mne. Už to tam nechcem. No, dobre. Jau. Ale ja mám Iron Golema, dobre? Ale je tu irony, sú tu irony. Tak, dobre, tak si to tam farmi. Ale ja skápem. Samo. Záričo. Nie! Toto je koniec. Ale ne. Dobre, poďme, ideme. Alebo vieš čo, tak portuj rovno. Čakaj, najprv zaťažím hejbery, jak som hovoril, a ty sa môžeš portnúť na mňa. Ty sa portnúť. Ja ťa nechcem portovať. Ale ja som v caveke, ja tu mám 20 000 creeperov. Nie, dobre. Jau, rýchlo. Didi. Je tichý. Akože, neviem, či to nebolo toto čítovanie, ale vystrihneme to, dobre? Nebolo, však to sú na teleport. TPA. Ej, nekradni mi veci, Rišo. Poď spať. Ale ja chcem svoje veci, ty si mi všetky ukradol. Poď spať, potom ti dám. Počkaj. Plus, Čakaj však ja nemám sekundu. tvoje veci. Poď sem spať. Dobre, kde si? Dobre, idem som. sem spať. Čo to je, Rišo? Dobre. No... Čo som... Zober si posteľ. Počkej, to je Aha, ja mám ešte jednu, to je v pohode. Inak zemiaky sú že asi najlepší zdroj potravy na Marse. Alebo na Mesiaci teda. Ja mám zemáky. Počkej, poďme zabiť tohto cápka. Iron Golema? Áno. Ja, ty ho nevieš zabiť? Ja som ho zabíjal, nechaj mi ho, počkej. Nie. Ty cigáň. Iron Golem je cigáň. Vieš ho zabiť? Viem, počkej sekundu. Ja čakám. Netrafíme. Kde si ty? Kde je ten Iron Golem? No, ja som vysoko, on je nízko. Nerob! Moje. Cigaň. Kurník. Čo? Nič. Čo? Dobrá. Ale ja mám 8 železa, takže tak. No, tak vidíš, takže good. Ja si idem urobiť bucket asi. Ja si aspoň... Nerob si bucket, krompač. Čo krompač? Ironovi? Nech si Ja? vieš urobiť, hej, Áno, Iron dobre. krompač, nech si vieš urobiť, nech vieš vyťažiť zinok, nech vieš urobiť zo zinku tie andesite alloyky. Dobre, počkej, a prečo zo zinku? Však to radšej urobíme z ironu. Potom. Nie, však iron je drahší, zinok je na každom rohu. Není. Vôbec. Je. Dobre, ja neviem, ale ja si chcem tu urobiť barák. Nie tu v tej vesnici, ja chcem akože v tom Cherry Blossom biome. Hop seeds, to je dobré? Netuším. Dobre. Ale ja už to mám. Však ja viem, som počul tí hops, že to čo je? No však ten hopsy, to si takto hovoril, že to čo je? To nie je normálne. Akože môžeme urobiť? Nemôžeme urobiť asi portál. Raz. Portál a ešte úplne nie.
Ale pekný je ten Cherry Grove. Teraz. Počkej. Tu je šťúrka. Ty kokos, tu je šťúrka jak niečo. 2, 3. Si videl tú trhlinu uprostred? Počkej, keby sme mali... Fakt? Dobre. Aha. Ja si urobím spawn point v tom cherry biome. Nerob. Ty kokso, to čo je? Prečo tak po veľkom ťaží? Ty si mi vymazal posteľ. Čo? A nie, už ju mám. Čo? Dobre, no. Ty si mi vymazal posteľ. Však lebo to sú 4 na jednom. Confirm. Tak, mám tu waypoint. Inak vieš čo, ja by som si ani že nerobil Iron Armor, ja by som si rovno pripravoval Iron Space Suit. Nech ušetríme železo. Keď chceš, daj TPA na mňa. Počkaj, jak sa robí waypoint? Nechcem. Netuším, ak máš ten mod, kokos tu je riadne železa. I andezit. Dobre, už mám home. Takže už som si dal druhý waypoint. Ty máš blast furnace? Skadiaľ. Ale neber mi z tej vesnice. Jaj, Akože môžeš použiť, ale plus neber. Netreba. Počkej, ja si idem... Ja viem, kde si asi, akože. Si asi. Ja som sa tak spláchal. Typeček ma hitol. Som sa to ešte... Tu je šríker, to nechcem. Ale chceš, Ríško. To je koľko toho kopru? Ja neviem, ale kopru je zatiaľ zbytočný, zatiaľ nerobíme žiadne veci s vodou. Ale akože bude sa hodiť neskôr. Nechcem zomrieť. Počkej, tu je veľa zombíkov. Prosím ťa, Ríšo. Keď sa dostaneš na oné, na povrch, vedel by si ma port. Ja nie som na povrchu, ja... Zinok! Ty kokso, máš zinok? Vidíš, hej. Nie, počkaj, ja som ho zabudol tam. Ja som ho vykopal, ale nezobral. Ja proste... Ja mám pol hapka, Ríšo. Ja mám pol Je láva, tu je láva. To si zatiaľ hodím sem, ale potom... Dobre, toto máme. Toto je iba proste hromada kopu. Dobre, to je v pohode, to urobím. Nechci tak veľa ironov. Na rocket enginy a rocket platingy. Čo, zo železa? No mne zmizlo, počkej, to nezmizlo mi. Nezmizlo iba tak drevo. Aha, nie, ja som iba auto. To si som mal. Čo? Nič. Počkej, ja hľadám to drevo. Neviem, prečo ja nepoužívam torčky. Ty koksom, ja som povedal to a mne sa zasvietil redstone. Pekne. Potrebujeme redstone. Jaj, tak ale to není ťažké, to môžem rovno vykraftiť. Iba potrebujem ametist. Čo? To je? Hodinu a zostrihám ho na 15 minút. Nie! Ja som postý. Chcel motorku, ne? Ja už som... Motorovú pílu. Motorkovú pílu? To je aká? Hej, to je taká špeciálna.
jem, keď ty. A to je jedno, kedy skončím. Ale už som hladný, takže asi tak. No, akože si povedal, že pôjdeme na mesiac. A jediné čo ináč nie sú vidieť planéty cez noc. Ja som ich... Už je deň. Teraz tu vidím Venušu, taká oranžová bodka tam je, taká červená bodka tam je, len sa musíš pozerať, oni sú fakt malé. Áno, vidím. A dá sa dostať na Venušu? Hej, aj na Merkur. A prečo za to není achievement? Je, iba ho nevidíš. Takže to je secret? Hej. Dobre, tak poďme. Dobre, ja si tu idem dať akože dorobiť toto. A idem si urobiť ešte nejaký dizajn. Ale počkaj, ty už si na povrchu? Áno, idem spať. Ja spím, kde si? Akože ty nespíš. Ty nespíš. Ja spím a ty nespím, lebo ťažím drevo. Ale tak poď spať. Poď spať už. Idem. Ty máš spať. Chod si lahnúť. Lahnúť si chod. No ja som pozeral TikTok a to som tam pozval. Takže to bolo vždy. Aha. Ty kokos. Ty sa dobre, že? No, tak to si idem urobiť. To ja môžem si to urobiť. Však ja ti to dám kľudne. Ne, ja to si urobím. Ja som... Ale my potrebujeme tie zásoby, nechápeš? Čo? My potrebujeme tie andezite lojky a všetko. Bude treba. Dieri. A jak si urobil ten depot? Jak si urobil depot a tie andezitky? Z ironu? No však z oného z ironu, hej. Aha. Ja som debil. Ja som, že tam nebude určite voda, tak idem tadiaľto. Tak som sa pre toto otočil v tej vode. Čau. Zajtra v škole, tak čaves. Dobre, tak teraz sme tu už iba sami. Mám nejaký zinok. Mne sa to už nechce robiť. Takže... Tak. Toto by bolo pre toto video všetko. Neviem prečo nemám svoj skin, ale sa bolo, že afernosť. No. Toto je pre toto video všetko. Dajte like. Dajte odber. A...